čarovná krajina, domovina naša. Moje srdce ti patrí, Slovensko krásne, Slovensko naše. Slovensko znie, krásna pieseň vo výšinách. Nechá sa niesť ako báseň v dolinách. Slovensko má v srdci nás a má toľko krás. Tvoja zem, domov náš. Domov náš. V tejto chvíli pozývam na pódium inžiniera Petra Adamca, magistru Katarínu Bulíkovú, pána Rudolfa Ivičiča, inžiniera Vladimíra Šimončíka, magistra Stanislava Hábera, ktorí vám predstavia svoj volebný program. Odovzdávam slovo. Ďakujem a príjemnú zábavu všetkým prajem. Príjemné popoludne vám prajem a dovolte, aby som sa predstavil. Volám sa Peter Adamec, som stavebný inžinier. Vladimír Mináč napísal takú knižku Dúchanie do pahrieb. Vtedy to nikto nechápal. Prečo píše o medu v 8. roku, o boji Slovákov v 19. storočí za slovenský štát? A spisovatelia majú aj ten dar, že robia so slovom. Ako sa píše v Evanjeliu svätého Jána, na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha a Boh bol slovo. Že majú ten prorocký proste dar. A Vladimír Mináč to napísal a potom sa dožil toho, my sme sa priatelili, že teda Vladimír Mečiar z toho dúchania do pahrieb rozhodol krásnu vatru slovenskej zvrchovanosti. Preto vás prosím za slovenských spisovateľov, dajte svoj hlas osmičke.